A tu je tá dobrá vec na Duchu Svetom. On je jediný, ktorý naozaj pozná správne načasovanie pre tvoj život a ten správny spôsob, ako robiť veci a tiež toho správneho človeka, ktorý ti má pomôcť a slúžiť. A poviem vám pravdu, on je ten radca. Takže tento víkend máme sériu o premene, o tom, ako môžeme byť premenení na Kristov obraz. A o tom, ako sa veriaci podľa Biblie stávame novým stvorením, staré veci pominuli a všetko je nové. Myslím si, že je to niekedy metúce, pretože si myslíme, no dobré, ak som nové stvorenie, prečo sa správam po starom? Ak staré veci pominuli, prečo stále robím staré veci? Ide o to, že každý z nás sa nachádza v procese premeny, ktorý vlastne znamená úplnú zmenu. Je to zaujímavé, pretože všetci túžime a potrebujeme zmenu a aj napriek tomu sa jej väčšinou veľmi obávame. Viete, skončili sme so starými vecami, nechceme ich, chceme nové, ale aj napriek tomu sa obávame opustiť staré veci, lebo si nie sme istí, čo budú nové. A potom budeme dnes večer hovoriť o procese zmeny a o tom, ako naše emócie reagujú v čase zmeny a tiež o podobných veciach. Ale to, čo si musíme uvedomiť, a mne to chvíľu trvalo, kým som sa to naučila, ale veľmi mi to pomohlo, je to, že keď sme znovu zrodení, príjmame Božiu prirodzenosť, ale tá prichádza ako semienko. When we're born again, we receive the nature of God in us, but it comes as a seed. Všetko ovocie ducha je v tebe, ale je v tebe ako semienko. A čo robíme so semienkami? Polievame ich a musia sa zakoreniť. A až potom, keď sa zakorenia, začnú prinášať ovocie. A tak ti poviem, ak budeš netrpezlivý a budeš mať všetko okamžite a nechceš investovať čas, štúdium alebo úsilie do ničoho, možno pôjdeš do neba, ale nezískaš víťazstvo v tomto živote a neužiješ si cestu a je veľká pravdepodobnosť, že tvoj život nebude svedectvom pre nikoho iného. Pretože ak je niečo, čo svet naozaj potrebuje, a neviem s určitosťou povedať, že by to bola ďalšia kázeň, a kázne sú skvelé a budem aj naďalej kázať, ale čo skutočne potrebujú, je vidieť ľudí a mať svedectvá o zmenených životoch a ľudí, ktorí sú plní pokoja, plní radosti a ktorí chodia v láske a ktorí majú svedectvo a povedia, toto sa mi stalo, ale v priebehu rokov Boh pracoval na mojom živote a môžem povedať, že som slobodný. Jedna žena sa ma minule opýtala, si naozaj slobodná od toho všetkého? Myslím, naozaj slobodná? A ja som jej odpovedala, áno. Teraz vieš, že to neznamená, že ja som v živote nemusela s ničím z minulosti jednať, pretože ešte stále sú veci, s ktorými potrebujem sa vysporiadať, ale sloboda neznamená, že s ničím nemusíš jednať. Je to pochopenie toho, s čím jednám. Teraz počúvajte, pochopenie toho, s čím jednáš a schopnosť povedať, je to strach a ja sa mu nepodám. Nie je to tak, že sa nikdy nebojím, ale nemusím dovoliť, aby ma to kontrolovalo tak, ako keď som vyrastala. A to, čo sa vás snažím naučiť tento víkend je, že môžete byť úplne premenení. Keď Adam a Eva zhrešili v záhrade a tá hriešna prirodzenosť sa preniesla na nás všetkých, ja viem, nie je to fér, ale vieš čo, Ježiš to všetko napravil. A to sa teraz prenáša na nás. Takže Boh to napravil. Amen. A to, čo od nás teraz chce, je, aby sme sa navrátili k jeho pôvodnému plánu pre nás, ktorým je naše požehnanie, chodenie vo víťazstve, aby sme boli požehnaním, tešili sa zo života, tešili sa z Boha, aby sme mali pokoj a radosť a dobrý vzťah s ním. Takže dnes prehlasujem toto. Vezmi si späť to, čo ti patrí. A prvá vec, ktorú by som chcela povedať, je, že sme boli okradnutí.
Jedno z prvých zjavení, ktoré som prijala potom, ako som usilovne začala študovať slovo, a zvyknem hovoriť toto, bola som kresťanka dávno predtým, ako som sa stala skutočnou kresťankou. Takže záleží na tvojom záväzku. A som presvedčená, že väčšina z vás má tento záväzok, inak by ste tu neboli v piatok ráno. Ale dnes slúžime mnohým ľuďom, ktorí túto reláciu pozerajú z rôznych kútov sveta. A preto musím povedať, že potrebuješ urobiť záväzok, že budeš chodiť s Bohom a nebudeš jednou nohou vo svete a druhou v kráľovstve. Nebuď kresťanom v nedeľu ráno a niekým iným v pondelok ráno. Amen. Takže keď som to začala brať vážne, pretože som si uvedomila, že sa mám mizerne. Mám sa mizerne, som kresťanka, chodím do cirkvi, dávam desiatok, milujeme Boha, ale máme sa mizerne. Myslím si, že potrebujeme si uvedomiť, že kresťan, ktorý sa má mizerne, je oxymoron. Popravde môžeme porozumieť, že tieto dve veci sa navzájom vylúčujú. A poviem vám, je mnoho kresťanov v dnešnom svete, ktorí sú na tom mizerne. No, to je tá pravda. Je jedna vec byť mizerný hriešnik, ale kto chce byť mizerný svetec? Ja nie. Myslím si, že sa niečo musí zmeniť. Takže ti chcem povedať, že ak máš problém, nenechávaj si ho. Povedz Bohu, čo sa deje? Budeš úžasnutý z toho, čo ti ukáže, ak sa ho opýtaš, čo sa deje, a budeš otvorený tomu, že to môže byť niečo v tebe. Viac by sa nám páčilo, ak ty bol niekto iný. Páči sa mi, ak niekto povie, že to bol diabol. Ale keď mi Boh začal dávať zjavenie, tak mnoho z toho bolo o mne, boli to veci, ktoré som sa mal naučiť a čo som mala zmeniť. Takže jedno zo zjavení, ktoré som prijala, bolo, že som bola okradnutá. A to ma naozaj rozhnevalo, pretože najväčším zlodejom v mojom živote bolo náboženstvo. A keď hovorím o náboženstve, nehovorím o mojom alebo tvojom náboženstve. Niekedy sa nám tieto frázy pomiešajú. Opýtaš sa, aké je tvoje náboženstvo? Ja som baptista, ja som metodista, ja som katolík, ja som evanjelík, ja som, letničný, čokoľvek to môže znamenať. Ale to nie je to, o čom Biblia hovorí, keď spomína náboženstvo. Ak mal Ježiš s niekým v Novom zákone problém, boli to náboženskí ľudia jeho doby. Hovorí, zaťažujete ľudí pravidlami a zákonmi a nezdvihnete ani prst, aby ste im pomohli. Pozeráte sa na niektorých ľudí ako najlepších, niektorých by ste ani nepustili do svojej cirkvi alebo niekam dopredu. Modlíte sa za prebudenie, ale väčšina ľudí, ktorí potrebujú pomoc, nevonia dobre, nevyzerajú tak ako vy a možno si nestrihajú vlasy tak ako vy. A pravda je taká, že väčšina cirkví nie je ani zďaleka pripravená venovať sa takýmto ľuďom. Povedia im, že sa majú umyť, ostrihať si vlasy, urobiť toto, urobiť tamto predtým, ako sa stanú súčasťou nejakej aktivity. Náboženstvo nám hovorí, čo máme robiť, ale nepovie nám, kto sme v Kristovi. A to je tá najväčšia tragédia. Hovorí, urob toto, urob tamto, urob tamto. A tak sa môžeme dostať do pasce toho, že ak budeme dosť čítať Bibliu a modliť sa, ak budeme robiť dobré skutky a budeme pravidelne chodiť do cirkvi, potom je všetko v poriadku. Ale ak niečo z toho vynecháme, cítime sa vinní, lebo si myslíme, že sa na nás Boh hnevá. A tak sa ľudia stále snažia robiť všetko preto, aby urobili Boha šťastným, aj napriek tomu nemajú pocit, že sa im to darí. Môžem vám teda niečo povedať? Boh už je šťastný. Amen. Už teraz ťa miluje. A včera som hovorila o tom, že Boh ťa už nikdy nebude milovať viac ako teraz, bez ohľadu na to, koľko dobrých skutkov urobíš. Si milovaný úplne, dokonale, bezpodmienečne práve teraz. To ale neznamená, že sa nepotrebujeme zmeniť, ale to, ak sa zmeníme, nezmení nič na Božej láske. Boh je láska. Nie je to niečo, čo sa môže stupňovať. Nie je to tak, že ak nie si dosť dobrý, bude ťa milovať o niečo menej. Alebo ak si o niečo lepší, tak ťa bude milovať o niečo viac. Alebo
Tohoto naozaj veľmi milujem, pretože každý rok prečíta Bibliu alebo pre niečo iné. A žiaľ, v tomto mnohí ľudia žijú. A žiaľ, tak veľa ľudí v tomto žije. A písmo, ktoré tak veľmi často používame, je v Jánovi 10:10. Že zlodej prichádza na to, aby klamal, kradol a zabíjal. Ale Ježiš hovorí, prišiel som. Nie si rád, že prišiel? Vravím ti, že by som mohla vziať toto slovo a kázať. Ale prišiel som, aby ste mali život, a to život v hojnosti. Wow, nikdy som nevedela, že si môžeš užívať život v hojnosti. Cítila som sa vinná, keď som sa bavila a užívala si život. Mala som pocit, že musím stále pracovať. Prišiel som, aby ste mali život, a to život v hojnosti, až kým nebude pretekať. Stále predpokladáme, že zlodej je diabol a on ním naozaj je. Ale ak by si pozorne prečítal celú kapitolu Jána 10, tak zistíš, že skutočným zlodejom je systém náboženstva, ktorý je podporovaný diablom. Posledná vec, ktorú Boh chce, je, aby si vedel, ktorú diabol chce, aby si vedel, ako veľmi ťa Boh miluje. Nechce, aby si vedel, čo už od Boha máš. A jediná vec, ktorá sa potrebuje udiať, aby v tebe začal pracovať Duch Svätý a pomohol ti odhaliť, čo v tebe je, a priniesol ti toto obnovenie a zmenu do tvojho života. Dobrá vec na Duchu Svetom je, že on jediný pozná to správne načasovanie v tvojom živote a správny spôsob, ako robiť veci. On je tá správna osoba, ktorá ti môže slúžiť. Popravde, on je ten radca. Ak máš iného radcu, mal by si sa uistiť, že tento človek sa radí s Duchom Svätým. Amen. Amen. Napríklad v mojom živote, keď som sa potrebovala zotaviť zo všetkého zneužitia vo svojom živote, myslela som si, že ak odídem z domu svojho otca, že môj problém skončí, ale ostalo to v mojej duši. Bolo to v mojej mysli. Bolo to v spôsobe, ako som myslela. Poznáte to, niektoré problémy z minulosti sú vrité do vašej mysle. Do spôsobe, a ani si neuvedomujete, že naše zmýšľanie je nesprávne. Jediný spôsob, ako to zistiť, je porovnať svoje zmýšľanie s Božím slovom. Chodila som roky do cirkvi a nevedela som, že je to problém, ak nenávidím svojho otca. Nevedela som to. Myslela som si, že si to zaslúži. Prečo by som ho nemala nenávidieť po tom, čo mi urobil? Neuvedomila som si, že ak mu odpustím, že pomôžem sama sebe. S ním to nemalo tak veľa spoločné. Pomohlo to mne. Moja duša už nemusela byť otrávená tým, čo sa mi stalo niekedy dávno. Nenaučila som sa to, čo som mala. Vďaka Bohu za cirkev. Amen. Vďaka Bohu za všetky úžasné cirkvy, ale poviem vám pravdu. A nechcem, aby sa niekto hneval, ak chodíš niekam, kde sa nič nenaučíš a nerastieš tam, kde sa nemeníš, neslúžiš a vyhýbaš sa zodpovednosti a nevieš sa dočkať, keď odtiaľto odídeš a nudíš sa k slzám po celý čas, keď si tam, potom by si mal skutočne zvážiť investovanie svojho času inde, kde podnesieš dobré ovocie. Amen. Je mnoho úžasných cirkví. Potrebuješ byť v takej, ktorá je pre teba výzvou a kde môžeš rásť. Dúfam, že som aspoň trošku narušila vaše pohodlie v nejakej oblasti. Nemyslím si, že našou prácou je priviesť ľudí a nerobiť nič iné, len ich tľapkať po hlave a krmiť ich dezertom. Amen. Takže poviem niekoľko príjemných, pohodlných, skvelých vecí, ako ťa Boh dnes miluje a nikdy sa to nezmení. Je to príjemné? Je to skvelý pocit. Ale z času na čas môžem povedať, vystri sa. Ale to neznamená, že ťa Boh bude milovať viac, ak to urobíš. Znamená to, že zareaguješ na jeho lásku. Skús to teraz tým, že povieš, Bože, veľmi ťa milujem. Veľmi si cením, čo si pre mňa urobil. Chcem robiť všetko tak, ako ty chceš. Prosím, pomôž mi.
A takto pracuje Duch Svätý. Ja som vo svojej malej bubline a Boh začal otvárať moje oči a pracovať v mojom živote. A tak som urobila niečo, čo bežne nerobím. Išla som na stretnutie do inej cirkvi, kde mali hosťujúceho rečníka. A táto žena bola zneužívaná svojim otcom a Dave mi kúpil jej knihu. Nevedela som, čo v nej je. Netušila som, čo mal Duch Svätý v pláne, keď Dave kúpil tú knihu. Na ďalšie ráno som ju otvorila a hneď na prvej strane popisovala presne to, čo sa stalo mne a okamžite som bola premožená bolesťou. Vzala som tú knihu a odhodila som ju a povedala som si, toto nebudem čítať. Vtedy som jasne počula Ducha Svätého. Je čas. Vidíš, on poznal ten pravý čas. Mne by ani nenapadlo si túto knihu kúpiť, tak povedal Daveovi, aby ju kúpil a ten zrejme ani nevedel, čo presne robí. Chcem vám povedať, že Boh si vás používa aj vtedy, keď netušíte, čo sa deje. Amen. Viem, že sú ľudia, ktorí teraz pozerajú a myslia si, že si náhodou zapli tento program. Neverím, že sú náhody, ak ide o Božie veci. Myslím si, že on nás takto vedie. Takže nevedela som nič o tom, ako zvíťaziť v situáciách, ktoré išli proti mne, v náladách, ktoré ma z ničoho nič prepadli. Ktorí z vás viete, že nie o každej búrke sa dozviete z predpovede počasia. Mysleli ste si, že bude slnečný deň a zrazu príde jedna z najhorších búrok vo vašom živote. Nenávidím také dni. Vtedy je ťažké povedať, verím, že všetky veci pôsobia na dobre tým, ktorí milujú Boha a sú povolaní podľa jeho zámeru. Nevedela som nič o živote bez viny a odsúdenia. Nemala som pokoj, radosť, žiaden osobný vzťah s Bohom. Myslela som si, že modlitba je posledné východisko v prípade, že sa stane niečo nečakané, čo ma prevalcuje. Netušila som, že som bola prevalcovaná takmer v každom momente môjho šialeného života. Nevedela som, že som bola okradnutá. Pozrime sa na Izaiáša 42:22. Je to však ľud olúpený a ozbíjaný. Všetci povedzte, bol som okradnutý. Tento ľud bol olúpený a ozbíjaný. Všetci sú chytení v dierach a ukrytí vo väzniciach. Stali sa korisťou a niet vykupiteľa, sú lupom a nikto nepovie vráť ich. Dnes ti chcem povedať, že Boh je tu s obnovením. Amen. A mám pre teba dobrú správu. Ak si to nikdy predtým nepočul, Boh ťa môže úplne obnoviť a vrátiť ťa na miesto, ktoré je lepšie ako to, na ktorom by si bol, ak by si nič v živote nepokazil. Ak je pre teba ťažké tomu uveriť, vráťme sa späť k včerajšiemu večeru, ktorý mal názov Odváž sa veriť. Odváž sa veriť bez ohľadu na to, ako dlho máš problém. U Boha je všetko možné. U Boha je všetko možné. Amen. Jediná vec, ktorá sa nikdy nemení, je Boh. Ale on sám mení všetko ostatné. Izaiáš 61, 7 a 8. Je to časť písma, ktorá ma držala. Často som sa ku nej vracala, keď som išla cez ťažké obdobie. Aké úžasné zasľúbenie. Namiesto vašej hanby zdetíte dvojnásobok. Toto slovo znamená odmenu. Kto z vás vie, aké je to mať hanbu vo svojom živote? Ja som to vedela. Mala som hanbu kvôli tomu, že ma môj otec zneužíval. Nebolo to ani tak o tom, čo mi urobil. Hanbila som sa za seba, myslela som si, že niečo so mnou nie je dobré. Diablovi sa veľmi páči, ak môže takúto myšlienku zakoreniť v tvojej hlave. Čo je na mne zlé? Máte niekto kópiu tejto nahrávky? Je to jedna z najpredávanejších platní. Čo je na mne zlé? A jedna z tých vecí
Jedna z prvých vecí, ktorú nám Ježiš dáva, je to, čo je na nás správne. Ten, ktorý nepoznal hriech, sa stal hriechom ako dar od Boha z jeho milosti a spravodlivosti. Môžete sa za mňa modliť, pretože cestujem do Paríža vo Francúzsku, aby som o tom vyučovala. A 80% tam nemá Bibliu. To, čo majú, je suché, mŕtve náboženstvo. To, čo naozaj majú, je len suché, mŕtve náboženstvo. Takže ak si myslíte, že stichnete, keď poviem, že ste učinení Božou spravodlivosťou v Kristovi, pretože diabol nechce nič iné, len aby ste rozmýšľali o tom, čo je na vás zlé a zamerali sa neustále na svoje chyby. Tomu len dáva väčšiu silu nad vami. Nebudem vám hovoriť, aby ste sa zbavili zlozvykov, poviem vám, aby ste nadobudli nové zvyky. A keď budete pracovať s Duchom Svätým na vytvorení nových zvykov, potom vo vašom živote už neostane miesto pre zlozvyky. Nebudem hovoriť, aby ste nechodili v tele. Budem hovoriť, aby ste chodili v duchu a nenaplníte žiadosti tela. Nemusíš každé ráno vstať a snažiť sa nebyť protivný, nahnevaný, netrpezlivý. Čo môžeš urobiť, je povedať: Bože, chcem ťa nasledovať. Bože, chcem nasledovať vedenie Ducha Svätého. Pretože ak nasleduješ vedenie Ducha Svätého, potom nebudeš chodiť v tele. A aj keď sa to stane, ak urobíš chybu, môžeš prijať odpustenie a ísť ďalej. Pamätaj si, že Boh ťa miloval ešte predtým, ako si sa snažil byť lepším. Namiesto vašej hanby zdedíte dvojnásobok. Namiesto potupy sa budete radovať z vášho podielu. A teraz to príde. Lebo vo svojej zemi, nie po smrti v nebi, lebo vo svojej krajine budete mať dvojnásobok, budete mať večnú radosť. Myslím, že nepriateľ ukradol niečo každému z nás. Niektorým radosť a pokoj, iným niečo iné. Ale dobrá správa je, že cez Božie slovo a jeho pomoci môžeme vziať späť všetko, čo nám nepriateľ vzal.